Ahoj, ahoj, všetkých pozdravujem a vítam vás z môjho videa. Dneska som si pre vás pripravila trošku niečo viac o našej rade Collagen Active. Ona je takáto krásna zlatá, ja ju mám moc rada a veľmi dobrá vec na nej je, že nie je iba na tvár, ale aj na komplet celé telo. Takže ideme hneď na to a idem vám o nej porozprávať. No, takže táto naša rada s kolagénom je výborná pre dámy, ktoré majú už po 25 rokov, pretože od 25. roku života nám toho kolagénu ubúda v pleti. No a samozrejme všetky ženy riešia vrásky, všetky by chceli byť mladé. No a ja vám veľmi odporúčam túto radu vyskúšať. Ja ju mám moc rada. Toto konkrétne, čo držím v ruke, je náš Collagen Active modelujúci gel, ktorý je na modelovanie kontúr tváre, je výborný na druhú bradu a je výborný na povislé paže, na prsia, na brucho, na zadok, na stehna a všetky takéto partie, ktoré by sme chceli spevniť. Ja ho moc odporúčam, je výborný aj na strie, takže týmto natierame komplet celé telo, môžete sa s tým natrieť od hlavy po pety, ja ho mám moc rada. Potom tu mám pre vás na ukážku naše tonikum, pretože mnoho ľudí po vyčistení pleti zabúda na tonizáciu a to je naozaj dôležitý krok. Toto tonikum je také naozaj nádherne vonia. Ja vám môžem aj ukázať, že ako vyzerá. Idem ho otvoriť. Ono je také, konzistenciu má takúto, je také krémovejšie, v podstate gelovejšie a ono úplne úžasne vonia. A ono nám dostane ten kolagén do pleti. Celá táto rada je výborná na stimuláciu vlastného kolagénu. No a táto vec číslo 3 je naša emúzia s pumpičkou, ktorá uzatvára starostlivosť či už problémových partí, alebo samozrejme aj na tvári. Dávame ju po kréme. Ja som s ňou veľmi spokojná, ja už mám asi 6. balenie, môžem povedať, a odporúčam. Ak by ste mali samozrejme nejaké otázky, tak mi určite píšte. Ja vám na ne veľmi rada odpoviem. A dúfam, že som vám týmto videom pomohla. Majte sa fajn a majte krásny deň, ahoj.